Ahojte, dnes vám chcem niečo ukázať. Ako isto niektorí z vás vedia, posledné mesiace som venovala hlavne svojej ďalšej vášni a to je cestovanie. Okrem šitia milujem spoznávať nové krajiny a niečo si odtiaľ vždy prinesiem. Zároveň som myslela aj na vás a niečo som vám doniesla. Myslím si, že sú to unikátne látky, ktoré by sa mohli niektorým z vás páčiť a ktorými by ste možno mohli obdarovať samé seba práve pre nadchádzajúce Vianoce. Poďte, ukážem vám. Posledná krajina, ktorú som navštívila, bolo Japonsko a konkrétne Tokio, takže všetky látky, ktoré uvidíte, pochádzajú práve odtiaľ. Ukážem vám ich, čo najlepšie budem vedieť a pokiaľ sa vám niektorá zapáči, smelo mi dajte vedieť. Pozrite, vyberiem vám najskôr túto a táto je v skutku unikátna. Myslím si, že túto symbol šťastia poznáte mnohé z vás. Je pravda, že väčšinou tie očka bývajú nevyfarbené, takže keď si aj kúpite nejaký takýto talisman, tak je na vás, aby ste si niečo prijali, aby ste potom vyfarbili očko počas toho, ako si niečo prajete a keď sa vám prianie splní, tak si vyfarbíte aj to druhé očko. Väčšinou kupujete tieto bábiky ako malé sošky, ale vidíte, ja som ich zohnala aj takto v podobe potlačí a myslím si, že by z toho bol parádny, povedzme taký malý dizajnový vankúšik. Pokiaľ by niekto veľmi chcel, môžete mať z toho samozrejme aj košelu, ale musím sa priznať, že pri tejto zrovna rozmýšľam, že si možno aj nechám. Ak by sa vám páčila, dajte vedieť. Kým z tej prvej som ozaj zobrala všetko, čo mali, tak priznám sa, aj z tej druhej som zobrala všetko, čo mali, ale tejto je trošku viacej. Je to vlastne obdobný motív, akurát je na inom podklade. Myslím si, že na košelové šaty by to bolo ako stvorené. Prípadne, keby ste v tom videli možno nejaké pyžamko, také celkom fancy, tak by to mohlo tiež fungovať. Všetky látky, ktoré budete vidieť, sú zo 100% bavlny. Všetky sú vyrobené a potlačené v Japonsku a to je niečo, čo si všimajte, že tá potlač bude neskutočná. Ja neviem, čím to tlačia, ale sú tak krásne žiarivé tie veci a pokiaľ máte niečo zlatou farbou natlačené, tak je to naozaj zlatou farbou natlačené, takže mne sa to veľmi páči. No, vybrala som vám aj niečo takéto pre milovničky, povedzme, veľkých sukní alebo opäť raz nejakých šiat, ale aj taký malý topik by bol z tohoto úplne super, keby som to skombinovala napríklad s našim strihom Nohavice Doris, tak si to úplne už viem predstaviť, ale čo som vám chcela ukázať je, že oni majú aj špecifické väzby látky a toto je jedna z nich, takže je to niečo naozaj iné, niečo, čo tu nezoženiete a myslím si, že toto je taký veľmi pekný motív práve na nadchádzajúcu jar, takže ak by ste sa rozhodli, že si chcete niečo spichnúť, povedzme už teraz medzi sviatkami vianočnými, tak môžete už rovno vytvárať sukne na najbližšiu jar. Aby to nebolo všetko iba v takých tých cukríkových farbách, o tom mi išlo, takže som vám vybrala aj niečo takéto. Veľmi je to príjemné na omak a ako vidíte, máte tu asi všetky symboly šťastia, lásky a blahobytu, ktoré sa len mohli nachádzať na jednej látke. No, takže myslím si, že toto by mohlo byť zaujímavé. Zároveň rozmýšľam, že z tejto si nechám aj ja a niečo z nej spichnem. A hovoriac o tom, že niečo z nej spichnem. Ja som v Japonsku testovala aj svoj nový strih a zároveň teda tomu venovaný kurz maxi sukni s rozpárkami a s vreckami. Teda určite budem chcieť ušiť sukňu aj práve z takejto látky. Tuto vám ukazujem, že pokiaľ by sa vám páčili také drobné ornamenty, tak toto je, myslím si, veľmi pekné. Zase, ja v tom úplne vidím košelové šaty alebo nejaké zavinovacie šaty. No a ako asi viete, tak väčšina ľudí, ktorí chodia do Japonska, tak zbierajú rôzne pečiatky. Na staniciach metra si môžete dať do bločiku vlastnú pečiatku a niektorí práve toto mávajú ako suveníry, tak ja som našla práve látku, kde máte, hádam, všetky pečiatky, ktoré sa len dali zohnať. A myslím si, že tiež by to mohlo byť veľmi pekné práve na košelu. Podrobných vzorok tu mám niečo trošičku výraznejšie. Pozrite sa. Takéto naozaj výrazné žiarivé farby, myslím si, že by to bolo veľmi pekné aj v rámci doplnkov. Pokiaľ by niekto chcel si z tohoto ušiť nejaký ruksačík alebo povedzme kozmetické taštičky alebo nejakú tašku, tak myslím, že práve toto by bolo krásne. Alebo aj tú spomínanú maxi sukňu, ktorú vám tiež ukážem, je niekde na konci štendra. Ďalšie mám jednu, ktorú som vám ukazovala už aj na Instagrame a viacerým z vás sa páčila. A sú to tieto mačky, takže opäť raz máte symbol šťastia. A pokiaľ by niekto chcel mať takú hravejšiu sukňu, tak si myslím, že toto by mohlo byť krásne. Niektoré vám popreskakujem, pretože sú obdobné. Už ste videli tento vzor so špecifickou väzbou a podobne je na tom aj táto látka. Ono je to vlastne veľmi obdobné, keď sa pozriete, akorát teda tie kvietky a podklady sú iné. Ale tiež táto má nádherne potlačenú tú zlatú farbu a pozerám sa, táto nemá zlatú. Takže ak by niekto preferoval bez obrysových liniek, tak siahnite po tejto. Opäť raz toho vidím ako šaty, tak aj topíky, rovnako sukne, alebo kľudne aj nohavice. Toto sa mi osobne tiež páči, musím povedať. V podstate mne sa páčia všetky a to je ten problém, že ja by som si najradšej nechala všetky. No a niečo také ozaj typické, tuto sa asi zhodneme všetky.
Pokiaľ sa vám mala vybrať niečo také typické pre Japonsko, tak asi toto. Tiež je to veľmi netradičná aj farebná kombinácia a myslím si, že aj ten motív je taký ozaj pre naše prostredie jedinečný, takže ak by vás zaujalo, tiež by z toho boli krásne šaty. Potom som siahla aj po niečom divokejšom, lebo viem, že niektoré možno by ste chceli šiť kimonka, alebo možno by vás potešil nejaký taký výraznejší interiérový doplnok. Tak pozrite sa, vyberala som vám aj takéto látky. Rozmýšľam, že či vám to mám rozprestrieť, lebo je pravda, že krásne to prišlo naskladané, ešte to je aj v takých ochranných obaloch, takže nechcem to úplne rozprestierať, ale keď budete mať záujem, tak vám natočím samozrejme aj každú zvlášť. Takže ak je tu milovníčka takýchto kvetov veľkorysých, tak kľudne píšte. Mám to v rôznych farbách. Pozerám, že tuto sú akurát origami a také tie trošku iné motívy, ale tiež si to viem predstaviť povedzme na kimonko. Len stále pamätajte, že toto sú bavlnené plátna, takže ak by ste z toho chceli mať aj nejaké kimono, môžete, ale bolo by na zváženie, či by to nebolo fajn ešte niečím vypočívkovať. Podobne ako ste videli tú modrú, tak je to aj vo fialovom prevedení. Ozaj z týchto som zobrala, nech máte na ukážku každú a to je vlastne niečo, čo som vám chcela ešte povedať a zabudla som. Z každého je iba jeden kus. Je pravda, že tieto, také tie bohatšie motívy, tak tam sa rozprávame o materiál, myslím, že 2 metre sú toho, akorát pozor, pretože šírky tých látok, všetky šírky tých japonských látok, ja neviem prečo, ale boli také užšie, takže 110 alebo 112 cm, tak aby ste prípadne na to mysleli. Som vám spomínala, že tie bohaté, také veľkorysé kvety máme tiež v rôznych prevedeniach farebných, takže toto je to druhé, a teda takéto tyrkysový podklad to má. A opäť, ja si to viem predstaviť na kimono. Môžete mi kľudne napísať do komentára, na čo si to viete predstaviť vy. Ak by na niekoho toto bolo, že príliš veľa, tak som zobrala aj takú možno viacej klasiku a síce niečo takéto. Zase je to veľmi špecifický materiál, ktorý ja sa priznám som zatiaľ nikde inde nevidela, len tam. Ja to volám, že taká popcornová štruktúra, ukážem vám to pri inej látke, to bude viacej viditeľné. A zrejme, ale teda z tohoto som zobrala, myslím, asi 4 metre, ak neklamem, takže by z toho boli krásne aj zavinovacie šaty. A opäť niečo také vyslovene typické pre tú danú krajinu. A myslím si, že by sa práve s touto látkou dalo krásne vyhrať, povedzme aj pri nejakých topíkoch, možno že so zaujímavým detailom golieriku. Že mne by sa to tak veľmi páčilo ešte v kombinácii s nejakou bielou čistou farbou, alebo možno nejaká vestička a potom dávať bielu. Neviem, ale strašne sa mi páči tá farebná kombinácia, že je to také nežné. Toto už bol ozaj, že posledný meter, ktorý tam mali. Neviem, že čo to bolo vtedy za sezónu, ale akože ja v tom vidím úplne už tie Vianoce, keď sa aj pozriete, tak tam budete tiež asi vidieť také ako keby ozdobné guľky na vianočný stromček. A je pravda, že práve tento dezén sa v tom čase, keď som bola v daných obchodoch, ja kupovala najviac. Tak ja neviem, že na čo sa už u nich chystali, ale teda mne to stále evokuje Vianoce a je to ozaj také bábikovské. Takže pokiaľ aj máte dcérky malé, tak si myslím, že z tohoto sukničky by boli úplne čarokrásne. Bolo by to strašne roztomilé. Ale tá popcornová väzba ma trápi. A už viem, je. No pozrite, tak už keď som to vytiahla, tak vám to aspoň môžem ukázať celé, že ako to vlastne vyzerá. Aby ste mali predstavu, že keď je to vo väčšej ploche. No a som vám spomínala, že sú toho štedré 2 metre, ale takisto som vám spomínala, že tá šírka nie je taká, ako sme my zvyknutí, že 145 cm a podobne. Nie, väčšinou to máva ozaj tých 112. Takže na to budete musieť myslieť, ale práve tým, že máte ozaj toho až 2 metre, tak aj nohavice tam obcháte, aj tie šaty tam obcháte, aj si z toho tie vankúšiky môžete urobiť a je to veľmi príjemné, je to také jemnočké, no bavlnené plátenko. Takže aby ste videli, a teraz si myslím, že keď som to rozložila, tak je to asi naozaj veľmi divoké, ale predstavte si to ozaj možno aj v rámci nejakých malých odevných súčiastok, prípadne nejakých malých modelov, nejaký topík. Opäť raz. Dobre, toto poskladám potom neskôr. Máme aj látky s takými trošku bizar vzorčekmi, tak to vám ukážem tuto na boku, ale hlavne som ju našla, tú, ktorú som chcela a čo som vám spomínala, že je tam taká popcornová štruktúra, tak toto je presne ono. Je to veľmi zvláštne, pretože je to tiež 100% bavlna, ale na omak je to také veľmi špecifické. Ak si myslíte, že som doniesla iba veľmi špecifické a možno trošku bláznivé látky, tak ste na omyle, pretože v Japonsku mali aj úžasné vlny. Je pravda, že som ich zopár vzala, akurát teda no na to cestovanie je to strašne ťažké a priznám sa, že neboli ani zrovna lacné.
Takže zobrala som si zopár a už sa hrozne teším, čo spolu z toho vytvoríme. Kľudne mi môžete dať vedieť, čo by vás tak potešilo, aby sme vytvorili a teda ušili ako ďalší možno aj tutoriál. Nejaké zavinovacie šaty alebo nejaké sukne. No, sukne. Vlastne pozor, sukne, pretože vy ani neviete, že boli nejaké kurzy šitia aj počas jesene a ktoré ešte vlastne stále pretrvávajú a stále sa finišujú a tie boli práve venované sukňam. Ja som jednu takú látku z Japonska už použila a druhú sa ešte chystám. Jednu, ktorú som použila, tak je presne táto vlna a je to ozaj, že zimná sukňa, niečo, čo som už hrozne dlho chcela a chcela som to mať presne v takejto farbe, pretože sa mi to bude krásne kombinovať práve s nejakými svetlomodrými a povedzme roláčikmi alebo svetrami, takže som vymyslela vám takýto strih sukni so skladmi, kde sa spolu učíme, ako všívať zipsy pekne, ktorá má urobené aj vrecka, ale vrecka urobené rafinovaným spôsobom, nielen tak ledajako, ale ozaj má to krásne vstupy práve do toho vrecúška a zároveň celá sukňa je zakončená aj slepým lemom, alebo teda skrytými stehmi. Takže je to ozaj taký model, by som povedala, že kľudne, keby bol z nejakého brokátu, alebo povedzme z nejakého žakáru, tak by to mohol byť aj krásny vianočný sviatočný model. Odporúčam vám sa zapojiť. Zároveň je to niečo, čo bude odo mňa pre vás darček a nechávam vám tento kurz vo veľmi výhodnej ponuke. Ak by niektorá z vás ocenila vedieť šiť krásne sukne a mať k tomu ešte kopec bonusových videí, ktoré vám ostanú už navždy, tak vám odporúčam, toto je vaša chvíľa. Zároveň môžete tento kurz aj niekomu venovať, o kom si myslíte, že by potreboval možno trošku posmeliť v rámci toho šitia a prejsť aj k náročnejším modelom. Pokiaľ pozeráte toto video a ste úplní začiatočníci, tak preskočte tento model, to vám v dobrom odporúčam, ale zase, čo vám môžem odporúčiť tiež, je druhý model sukne, ktorý by ste zvládli. Počkajte. Toto by ste zvládli a zároveň sú to sukne, ktoré sme teda spolu šili v rámci toho kurzu, aby ste vy krásne videli, že čo je lícna strana a čo je rubná strana, tak ja som to robila práve z takéhoto bavlneného plátna. Šila som to kontrastnými niťami, takže ak teraz náhodou pozeráte toto video vo veľkom formáte a si hovoríte, že prečo je to ružovými niťami, tak práve preto, aby ste to krásne videli. Je to sukňa, ktorá má rozparky, má ich tvarované do oblúkov a takisto má krásne urobené vrecka, inak ako tá sukňa predchádzajúca, pretože túto celú šijeme na klasickom stroji a jediné, čo potrebujete, mať pekný rovnostieh. Takže si preto myslím, že to ozaj zvládnete všetky. Je to sukňa, ktorá je ušitá podľa mňa ešte krajšie zvnútra, ako vyzerá zvonku. Ale teda, aby ste mali predstavu, tak je to takýto model. Dávala som vám veľkosti od, myslím, XS až do 4XL, alebo áno, myslím, že tak nejako to bolo, ale úprimne vám hovorím, že toto je model sukny, ktorý vy si viete potiahnuť kľudne aj do 10XL, pokiaľ potrebujete. A zároveň je to model, ktorý ja som testovala práve počas tej svojej cesty a musím povedať, že sa nesmierne osvedčil. Ozaj tam bolo neskutočne horúco a jediné, čo som ja nosila, boli naozaj práve tieto sukne a biele trička a hotovo a bolo to veľmi príjemné. Tu vám ukazujem, ako to môže vyzerať povedzme aj z vlny. Aby som vás nedomotala úplne, môžete práve tento model ušiť z ktorejkoľvek látky, ktorú som vám ukazovala pred chvíľočkou, alebo na to môžete vybrať aj materiál iný. Ja som si vybrala do kolekcie aj vlnu, pretože to mám strašne rada. Zároveň je to tiež materiál, ktorý som si odtiaľ priniesla. No a tá spomínaná, ktorú som tam naozaj drala deň za dňom, tak to bola práve táto z bavlneného plátna. No ona aj tak už vyzerá, naozaj toto je, že sukňa, ktorú ja som nosila v podstate skoro celý mesiac tam, neustále sa prala, sušila, takže už je to na nej aj trošku poznať, ale preto vám viem povedať, že ten model je úžasný a naozaj som s týmto modelom že extrémne spokojná. Takže ako vidíte, ja už mám 3 a čo by 3, ja mám ešte aj červenú a bežovú, no a budú určite aj ďalšie. Ak by sa vám takéto modely páčili, tak vám nechávam v linku dole pod videom odkaz na existujúce kurzy. Pokiaľ ich chcete mať za zvýhodnenú cenu, tak mi iba napíšte na mail a pošlem vám. Dobre, no a myslím, že čo som vám ešte neukázala. Ako vidíte, tak okrem toho, že som sa úplne opustila pri látkach, tak to ešte keby ste videli, ako som sa tam opustila pri kozmetike. Ale musím povedať, že to fakt stálo za to, pretože mi to dalo krásne dokopy pleť a aj vlasy mi začali znova rásť, čo je úplne neuveriteľné. Takže ak by vás náhodou zaujímalo aj to, že čo všetko som sem podonášala v rámci tej kozmetiky, tak vám natočím zvlášť video. Mnohé z tých vecí sú už totižto dostupné aj u nás. Ja som ich spoznala tam, vyskúšala som ich tam, používam ich aj teraz, ale videla som, že viete si to kúpiť krásne cez online už aj u nás. Takže ak by vás to zaujímalo, dajte mi vedieť.